S problémom reklamných pútačov sa stretávame aj v Poprade. V nasledujúcej reportáži sa bližšie pozrieme na to, ako mesto bojuje s nelegálnymi reklamnými billboardami a aký je postup v prípade ich umiestnenia. Pravidlá umiestňovania, užívania, povoľovania, spoplatňovania a odstraňovania reklamných stavieb i reklamných zariadení si mesto kontroluje v rámci svojich kompetencií. Umiestnenie jednotlivých reklamných stavieb je regulované v územnom pláne mesta Poprad. Sú tam navrhované jednotlivé zóny, v ktorých je možné umiestňovať podľa veľkosti určité reklamné stavby. Mesto v súčasnej dobe pripravuje podmienky jednej verejnej obchodnej súťaže, v rámci ktorej by sme chceli získať audit všetkých takýchto reklamných zariadení. Situáciu by mala v súčasnosti regulovať novela, ktorá prekvalifikovala billboardy z reklamného zariadenia na reklamnú stavbu, vzťahuje sa tak na ňu stavebný zákon. Situácia je trošku zložitejšia pri reklamných zariadeniach, ktoré nie sú reklamnými stavbami, teda nie sú kotvené do zeme, a to z toho dôvodu, že ich umiestnenie v podstate nepodlieha vydaniu ohlásenia alebo stavebného povolenia v zmysle stavebného zákona. Otázkou však zostáva, či tento zákon nedáva priestor pre špekuláciu niektorých z účastníkov procesu, ale naopak chráni všetkých, pre ktorých je určený. Títo majitelia alebo prevádzkovatelia týchto reklamných zariadení sa snažia v podstate toto povolenie obísť tým, že túto stavbu len na zem položia a zaťažia ju nejakým spôsobom, napríklad panelmi. V konečnom dôsledku sú to veľmi nestabilné konštrukcie, ktoré už pri silnejšom vetre sú doslova nebezpečné, pretože môžu poškodiť jednak okolité stavby. Na odstránenie reklamnej stavby, ktorá je postavená bez stavebného povolenia alebo v rozpore s ním, sa nevyžaduje povolenie stavebného úradu. Pomôcť preto môžu majitelia pozemkov. Je možné, že v súčasnosti naozaj ako nemôžeme proste dennodenne celé mesto kontrolovať. Čo sa týka zmeny 2017, tam sme pristúpili ešte k ďalším reštrikciám, ktoré hovoria o tom, aká má byť tá minimálna vzdialenosť medzi týmito jednotlivými stavbami, a pre tie veľké reklamné stavby je tam dokonca obmedzenie, že by sa v meste umiestňovať nemali. Akýmkoľvek zvyšovaním týchto reklamných zariadení a reklamných stavieb v meste idú však samotní prevádzkovatelia sami proti sebe, nakoľko reklamný dosah a ich prehustenosť výrazne znižuje a vzbudzuje u samotných obyvateľov neochotu vnímať každú z reklám, ktorá sa na nich valí. Mne osobne vadí to, keď sú billboardy kolo cesty. To už bolo povedané pred 10 rokami, že to zlikviduje sa a stále pribúda. Nelikviduje sa, ale pribúda. Ani celkom potrebné nie sú, keď tak sa zobere. No, to len čiste zavádzajú, tak treba s šoférom, ako keď to sú blízko cesty a tak. Paradoxom je, že tieto billboardy využívajú aj politici a politické strany, a to práve na svoje predvolebné kampane. Nepriamo tak napomáhajú porušovaniu zákona. Práve v ich záujme by však malo byť, aby sa voči takémuto konaniu striktne vyhradili.